Dobrý deň, vítam vás u nás v cukrárni. Poďme si spoločne upiecť tento lahodný dezert z listkového cesta s pistáciami a malinami. Z cukru a vody uvaríme sirup. Varíme len, kým sa cukor rozpustí, aby sa nám z hmoty nestal karamel. Listkové cesto rozbalíme. Rozprestrieme ho na plech a poprepichujeme vidličkou. Prikryjeme ho papierom na pečenie a zaťažíme ďalším plechom. Vďaka takémuto pečeniu sa rovnomerne nafúkne a zostane rovné. Pečieme ho pri teplote 180 stupňov približne 15 minút. Približne v polovici pečenia cesto odokryjeme a potrieme ho pripraveným cukrovým sirupom. Takýmto spôsobom sa na povrchu vytvorí karamel a cesto zostane aj po naplnení krásne chrumkavé. Dopečieme ho ešte približne 15 minút do zlatista. Rovnakým spôsobom spracujeme obe listkové cesta a necháme ich vychladnúť. Cesta necháme úplne vychladnúť a môžeme sa pustiť do prípravy pistáciového krému. Mascarpone vyšľaháme so smotanou na šľahanie do tuha. Krém osladíme sladeným kondenzovaným mliekom a ochutíme mletými pistáciami. Aby mal krém krásnu zelenú farbu, pistácie musíme zomliť úplne najemno. Hotovým krémom naplníme cukrárske vrecko bez špičky. Kým začneme dezerty plniť, odložíme ho do chladničky. Druhé cukrárske vrecko naplníme malinovým džemom. Keď už máme hotový krém a cesta vychladli, môžeme sa pustiť do skladania dezertov. Pomocou okrúhlej vykrajovačky z cesta vykrojíme kruhy. Pracujeme opatrne, cesto je krehké. Z oboch ciest vykrojíme čo najväčší počet kruhov. Je dobré, keď cesto naozaj poriadne prepečieme, zostane dlhšie chrumkavé. Zvyšky cesta nevyhadzujeme, ale rozmrvíme ich do misky a ozdobíme nimi dezert. Všetko máme pripravené, môžeme sa pustiť do skladania dezertov. Na tanier najskôr naniesieme trošku krému, aby sa spodné časti nepohybovali. Krému vytvoríme lem. Do ktorého dáme malinový džem a maliny. Pokračujeme vrstvou cesta. A opäť pridáme krém, džem a malinu.
Takto poskladané dezerty ešte posypeme zvyšným lístkovým cestom a ozdobíme pistáciami a malinami. To fantastický dezert z lístkového cesta a pistácií máme hotový. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.